Vítame vás. S vami ja, Mariana Abeľová. Spolu to je program, ktorý preniesie vás, televízni diváci, v život slovenskej národnostnej menšiny tu, na Zakarpatsku. A nie len. Spolu budeme sa rozprávať o rôznych kultúrnych podujatiach, o sviatkoch, zaujímavých ľuďoch. Takže začneme. Už tradične v obci Turia Remeta Perečinského okresu konala každoročná slávnosť pod názvom Slovenská zabíjačka, organizovaná spoločnosťou Slovakov Ľudovita Štúra v Zakarpatsku. Viac o tom môžete pozrieť v ďalšom našom príbehu. Zabíjačka je to sviatok mesiarov. Ako zdôraznila vedúca spoločnosti Slovakov Valéria Balanko, tesne pred vianočnými a novoročnými sviatkami v zakarpatských dedinách zabíjačka sa stala bežným zvykom, aby sa potom dalo pripraviť z mesa rôzne lahodky. A práve to robil tím nadšencov v Turie Remete. Od samého rána zabíjali prasa a potom v priebehu celého dňa robili jaternice a klobásy. Topili, škvárili tuk, piekli kotlety a rezne, zabaľovali holubky, plnený kapustný list a varili polievku. Dneska sme sa zišli tu na 5. ročníku nášho podujatia. To je podujatie Slovenská zabíjačka, ktoré sa koná tradične. Vždy naši predkovia pred Vianocmi zabíjali jedno prasa, aby sme oslavili narodenie Ježiša Krista. Chceli by sme, aby naši deti zachovávali tieto tradície, čo sú dané našimi predkoviami, aby tá slovenská zabíjačka nezanikla, aby sme sa mali tak dobre, ako sa mali naši predkovia. Môže slovenská národnostná menšina čakať zabíjačku aj na budúci rok? My sa tešíme veľmi, aj dúfame, že to bude 6. ročník slovenskej zabíjačky, no ale už dúfam, že v inej obci. Pred začiatkom slávnosti sme išli do kuchyne, kde akorát pripravovali jedla pre večernú slávnosť. V zimi pred vianocnými sviatkami, to je taká stará tradícia, ktorá už našimi predkami, dedoviami bola to zavedená. Každý doma hodoval tú svíňu, áno, a potom pred Vianocami to sa zabíja. No a to je tradícia, že tá zabíjačka, máme tu varenú slaninku, ktorá je pripravená cesnakom, tak ju pekne narežeme, vyložíme na tanierky a dáme pekne hostiam. A čo ešte bude na stole? Na stole budeme mať kolbásky, tu sa pražia, môžete sa pozrieť. Tu bude chutná podievočka, gulášik, potom bramborky, zemiačky, k tomu guláš, kapusta, a taká meska a všeliky. Čo tu robíte teraz? Krucíme holubci. A holubci to je slovenské jedlo. Hej, Prečo na zabíjačku práve holubci robíte? to je koniec zabíjačky. A čo na Holubci. zabíjačku? Aké jedla pripravujú? Kolbásky, húrky, škvárky, A holubci kedy budú dávať? naposledku. Naposledy. Keď budú holubci, tak už ľudia vedia, Hej. že majú ísť domov. Odchádzať. Marika, to je povnená kapusta. No to. Plnený kapustný list. No, Čo ste dávali do ríže? farš, múdru, cibuľu, meso, všetko. Zeleninu, korenia, zeleninu, perec, aby boli smačné. Rozprávali sme sa s človekom, bez ktorého by sa tento sviatok neuskutočnil. S mestiarom. Povedal nám, že toto remeslo sa prenáša z generácie na generáciu. Ale aj to, že jeho syn už nebude mesiarom, lebo má iné záľuby, ale vie zabiť prasa, rozobrať a vyrobiť jaternice a klobasy. Môj otec bol tiež meserom. No ja od neho správu prebral na sebe. Ako
pripravujete, máte nejaké také špeciálne korenie, ktoré dávate do Nie, my všetko robíme, jak robili naši predky. Všetko robíme po domášňomu. Súľ, čarné korenie, česnok, cibuľa. To je, jak naši predky robili. Čo ste práve dnes pripravovali z tej svíni? Co? Hurku, krevianku i kolbasu. Býva tak, že rozumiecie, že by не забували, треба дзецах učiť. Żeby oni nie забували, že to je šveto, že to še tak má robiť, že to... Bo kedy my rosli, keď še bola zabíjačka, tak dzeci даже do školy nie šli. Rozumiecie? Bo to було šveto. Bo še robila zabíjačka, bo to було mesko, slaninka. Super. A už vo večerných hodinách čerstvo pripravené jedla boli naservirované hosťom, medzi ktorými boli priatelia a ľudia s rovnakým zmýšľaním, zastupcovia obecných a okresných úradov, aktivisti národno-vzdelávacích spoločností, novinári a konzuli Slovenskej republiky v Užhorode. To je tradícia našich predkov, dnes sa zberajú Slováky a jedia mäso. Je veľa koncertov a je to veľmi pekne. To musí tak byť, aby naši deti znali o tom, že čo bolo, aby to podderžovali. Zabavali hosti spevácké a tanečné súbery zo susedných Michajloviec, Turje Remety a Perečina.
chutný a priateľský sviatok v Perečine, slovenská zabíjačka, alebo sviatok mesiarov z roka na rok pripomína časy, keď v slovenských dedinách tesne pred vianočnými a novoročnými sviatkami stalo už samozrejmosťou zabíjať ošípané, aby potom pripraviť z mesa rôzne láhodky. Je pravda, že teraz táto udalosť má už skôr zabavnejší formát s tancami, piesňami a živými vystúpeniami pred úctihodnými hostiami. Pre Slovakov je tento sviatok mimoriadne dôležitý, pretože kultúrna identita a vedomie národa mimo krajiny je vždy veľkým úspechom a taká rozsiahla tradícia, ktorá sa koná už po 5. krát, opäť pripomína silné priateľstvo so susedmi. Slávnosť pokračuje spievaním piesní, tancami, lahodným jedlom a príjemnou komunikáciou. Všetci sa tešia na ďalšiu zabíjačku, ale už v inom prostredí príslušníkov slovenskej národnostnej menšiny. Vážení diváci, zostaňte s nami. Uvidíme sa budúci týždeň v televíznej relácii Spolu.